tejto skladbe od skupiny sa objavil dážď, no a či bude pršať aj u nás? Počasie. Dnes je na celom našom území zahračené občasné mrholenie, teploty od 2 do 7 stupňov. No zajtra už očakávame aj ten dážď. Pršať začne na mnohých miestach už v noci a vo večerných hodinách sa objaví aj silný vietor na horách, až výchrica. Zajtra nás čaká teda upršaný deň na väčšine územia, denná teplota od 5 do 10 stupňov. A teraz sa pozrieme aj na cesty. Dopravný servis. Nehody nehlásite, ale nie sú obmedzenia. V Ilave je pre stavebné práce čiastočne uzavretá ulica Jána Leboslava Belu. Do voľného pruhu vás navedú dopravné značky. V Martine je uzavretá cesta medzi mestskou časťou Priekopa a kruhovým objazdom smerujúcim na Sušany. Stavajú tam diaľničný privádzač, obchádzky sú vyznačené. Medzi obcami Súľová a Hnilec v okrese Spišská Nová Ves sa zosúva vozovka. Úsek je prejazdný v jednom jazdnom pruhu. Ak viete viac, volajte bezplatne na číslo zelenej vlny 0800 900 800. Dodržujte rýchlosť a jazdite opatrne. Šťastnú cestu z Jemnými.